slávne. Tento mladý muž je jednou z najznámejších postav slovenskej histórie. Nezabudnutelné. Narodila sa legenda. Večné. Ako sa voláš? Juraj Janošik. Príbehy osobností, ktoré formovali dejiny Slovenska. Ja si myslím, že by sme mu mali pomôcť. V novej dokumentárnej sérii RTVS Slovenský panteón. Sledujte jej druhú časť a po nej film Jánošík, pravdivá história. Slovenský panteón. V premiére v nedeľu o 20:30 na Jednotke.